Moje meno je Denis Leško, v obchode sa pohybujem už niekoľko rokov, pričom posledné roky sa naplno venujem realitám. Tomuto svetu ma priviedlo presvedčenie, že nehnuteľnosti nie sú len o bývaní. Sú hlavne o rozhodnutiach, ktoré majú veľký vplyv na život človeka. A práve presne v tom som našiel zmysel svojej práce. Pomáhať ľuďom robiť rozhodnutia, ktorým rozumejú a ktorým môžu veriť. Úprimne, nezameriavam sa len na jeden typ nehnuteľnosti. Vždy ma hlavne zaujíma človek, jeho cieľ, situácia, dôvod, prečo práve teraz rieši svoje bývanie alebo investíciu. Či ide o byt, dom alebo novostavbu, každý prípad vnímam individuálne. Neexistuje jedna univerzálna cesta. Tak jednoznačne je pre mňa určite základ dôvera. Veľa počúvam, snažím sa pochopiť, čo klient naozaj potrebuje, nie len to, čo si myslí, že potrebuje. Celý proces sa snažím nastaviť tak, aby sa klient cítil pokojne, bezpečne a mal istotu, že v tom nie je úplne sám. Myslím si, že je to kombinácia ľudského prístupu a moderného spôsobu práce. Veľký dôraz sa snažím klásť na kvalitnú prezentáciu nehnuteľnosti, pretože dnes si myslím, že je to práve to, čo často rozhoduje. Zároveň klienti aj cítia, že ich prípad beriem dosť osobne a nielen ako rutinu. Určite, keď veci do seba zapadnú. Keď má klient jasno v tom, čo robí, prečo to robí a kam ho to celé posúva, ak celý proces dával zmysel a klient má pocit istoty, viem, že sme spolu urobili veľmi dobré rozhodnutie. Tak pre mňa to bolo celkom jednoduché, pretože verím v silu tímu. Spojenie skúsených ľudí prináša klientom vyššiu hodnotu, stabilitu, určite aj nejakú istotu. Luka Doren mi dáva priestor pracovať profesionálne, ale zároveň stále aj ľudsky a to je pre mňa veľmi dôležité. Myslím si, že pre ľudí, ktorí nechcú byť len ďalším obchodným prípadom. Ak hľadáte partnera, ktorý vás bude počúvať a nastaví riešenie presne podľa vašich potrieb, teším sa na spoluprácu s vami. Áno, občas skočím ľuďom aj do reči, ale na konci obchodu, keď sú spokojní, väčšinou mi to vedia odpustiť.